Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som sa chcel venovať akumulátorovému duchadlu PALP20LIB2. Je to staré známe, už veľmi dlho je to v predaji. Nechcem sa venovať z toho dôvodu, že nejaké nafúkovačky nafúkovať alebo podobné veci, že na čo je to určené. Ale hlavne ma zaujala jedna vec, že využíva to ako na pri čistení náradia, či už na stavbe, alebo doma, alebo podobne. Je to celkom šikovné. Minulý týždeň to bolo, neviem, či za 17 alebo za 18 euro. Možno, že aj to ma trošku tomu viedlo, ale všimol som si napríklad, teraz sú dosť videá, akumulátorové duchadla, ale ktoré sú hlavne tiež určené, že na čistenie náradia. Má Makita napríklad 20 V alebo 40 V alebo Hikoki, čo sú super stroje, tie majú už taký ako turbínový vzhľad, tak namakaný dizajn. Rád by som ich niekedy odskúšal. Ale toto za 18 eur, keď máme tie baterky, tak celkom sa mi to zalúbilo. Tieto DZ sú k tomu, cez túto tenučku moc nejako extra nefúka, ale tu vieme využiť napríklad tedy, že keď ideme kotviť niečo do steny, do podlahy alebo do stropu, kde potrebujeme vyfúkať dieru, napríklad keď ideme chemické kotvy alebo klasické prilákové kotvy používať, alebo dlhé hmoždiny na fixovanie do steny. Ale tieto dva fúkajú celkom fajn. Samotné duchadlo som pozeral v Almanachu, hrubá knižka, že tam má až 70 metrov kubických za hodinu. Napríklad tá Makita 20 V tam má, neviem, či 66. Ale neviem, do jakej miery je to smerodatné, či to Parkside, jakú metriku mali na to, alebo podobne. Je to len jednoduchý vypínač, je tam ledka so svitom, ale tam ma nejako nezaujíma. Tu je funkcia ako odsávania na tie nafúkovačky alebo podobné blbosti pre deti do bazéna. A mňa zaujali hlavne, najviac sa mi ľúbi táto stredná. Preto som ani zo stola prach nedával preč, neupratoval som to. Je to zaujímavé napríklad z toho dôvodu, že keď doma blbneme s stolovou pílou alebo napríklad s malou hobloukou, s vysávačom sa tam nedá dobre dostať, kompresor nemá každý, nemá ho každý po ruke a potom má celkom zvučný. Tu je trošku na tejto trošku väčší prietok, ale trošku menší tlak. Preto sa mi asi najviac ľúbi táto stredná. A hlavný dôvod, náradie. To je jedno, či máme náradie značkové alebo neznačkové alebo podobne, či sieťové alebo akumulátorové. Treba sa starať o to, aby tie prieduchy, tie otvory chladiace, aby boli uvoľnené a aby boli priechodné, aby tam nebolo navaleného prachu. To neznamená, že keď robíme len s drevom, že doma babreme v garáži s drevom, že to nevadí. To je zase ľahký prach, ktorý sa práve v tých otvoroch najlepšie nalepí a zhoršuje chladenie toho stroja a pritom môže odísť aj profi stroj alebo hobby stroj, to je jedno. Keď už napríklad robíme, to sa týka hlavne flexy, či už 125-kovej alebo 230-kovej, keď režeme betón, tehlu, porobetón alebo kameň, podobné veci, tam sa navalí strašné množstvo prachu, lebo ten motor je chladený vzduchom, ktorý prechádza cez ten motor, takže vždycky sa tam zaniesie aj v okolo vypínaču. Viacerí to poznáte, že nedá sa ten stroj poriadne zapnúť, vypnúť. Takže na toto sa mi toto duchadielko
veľmi, veľmi ako pozdáva. Tiež som niečo malo robil v garáži s týmto kladivkom, ktoré sa mi ľúbi, a náročky som ho nečistil, aby bolo vidieť, že s kompresorom samozrejme sa dostane najlepšie. Vysavač to už je o niečo horšie a s nejakou metličkou alebo podobné to nie je bohviečo. Ideálne, že aj keď nastavuje, či máme už profi alebo hobby stroje, to je jedno. Keď je tam navaleného prachu, tie priklepové kladiva, flexy, tie s tým najvyššie trpia, alebo keď máme nejakú drážkovú frezbu alebo podobne, či sieťové alebo akumulátorové, vyfúkať to z toho prachu a tomu stroju dožičíme trošku dlhší život, nebude tak ničený ten kamenný prach alebo betonový prach, ten tú mechaniku ničí samozrejme. Takže koľko toľko s tým dokážeme vyfúkať, tak je to hodnejšie. A ďalšia vec, že donesieme si domov relatívne čistý stroj, takže ten bordel rovno si tam vyfúkam na stavbe. To už je jedno, či to je rodinný dom, alebo či je to niekde v práci, a mám ako tak hneď použiteľný stroj. Jasné, tie stroje, ja mám kompresor, fúkam ich kompresorom, ale toto sa mi ľúbi, je to malé, dá sa to pichnúť do tašky hocikde a vyfúka takisto s kľúčidlom, jasné, pri vrtaní to je potrebné, a to je jedno, že či je to pneumatický príklep alebo mechanický príklep, keď je len obyčajná vrtačka. Ale toto sa mi veľmi ľúbilo. Predtým mňa to nejak nenadchlo, akože nejaké nafúkovačky alebo podobne. Ja som ten kombinovaný stroj alebo prístroj, kde bolo aj duchadlo, aj kompresorček, a toto je zase maličké, praktické, šikovné. Takže vyfúkať si stroj z toho hrubého prachu, to je pre mňa hlavný benefit. Kvôli tomu som to kupoval, nemuselo to byť vôbec v kufriku. Ďalšia hovadina, čo bude zaberať priestor v regáli, možno, že ho aj vyhodím, ten kufrík. Najlepšie niekde pichnúť do tašky, keď máme nejakú veľkú tašku na pracovné náradie, kde máme napchaných viacej akumulátorových strojov, a s tým akumulátor nabíjačky rovno zoberiem, vyfúkam. Tak za mňa je najväčší benefit toho duchadla v tomto. Tá ledka to tam ani nemusela byť, ale úplne jednoduché. Jediná vec, čo sa mi trošku na tom nelúbila, keď som to skúšal, ono, keď to ide zhruba ale 5 minút alebo koľko, tak na pravej strane tuto sú také nejaké dva otvorčeky. Tieto vrchné ani toľko nevadia, ale tu. Tak staďal ide dosť už teplý vzduch. Chcel som to aj merať, ale vtedy som nemohol nájsť teplomer, že už pálí ruka, hej, ale dá sa to chytiť do ľavej ruky. Z ľavej strany to nefúka, ten teplý vzduch, ale len tuto z pravej. Tamto výrobca mohol trošku lepšie vymyslieť, ale za tých 18 eur, teraz momentálne neviem, či to je ale 20 nejakých 5 eur alebo koľko, ale keď si chceme udržať aj v akom takom stave nárade, tak ja si myslím, že super. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.